31. októbra vyvrcholilo piatkové podpísanie partnerskej zmluvy medzi mestami Holíč a Hodonín zasadením lipy. Primátor mesta Holíč Zdenko Čambal a starosta mesta Hodonín Libor Střecha zasadili lipu priateľstva v Hodoníne za radnicou. Treba si uvedomiť, že lipa je slovanský strom. Pred tými x rokami, v roku 1848 na tom všeslovanskom zjazde bola prijatá ako slovanský strom a zároveň bola prijatá aj ako národný strom Čechov, Moravanov a Slezanov a samozrejme aj Slovákov. Takže ma teší, že tá pri výročí, s tom výročí vzniku Československa pred 5 rokmi má už svoju sestričku a som presvedčený, že to bolo také symbolické spečatenie podpisu tej novej zmluvy o partnerstve medzi mestom Hodonín a Holíč. Tak nech sa jej darí. Při stém výročí založení Československé republiky vlastně byla vysazena tady také lípa a byla tady lavička, kterou darovala jedna firma, která znázorňuje vlastně Československo, takže to byla ta symbolika ke stému výročí a teď jsme to tady doplnili další lípou a pamětní deskou k 20. výročí partnerství mezi Hodonínem a Holíčem. Lípa se okrem jiného stala i symbolem ochrany a pomoci. Právě o tom je partnerská zmluva mezi týmito mestami.